Čaute bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Sme u nás v Považskej a keďže je nádherné počasie, napadlo ma, že urobím jeden testík. Hovorí sa, že e-bike sa s normálnym bajkom porovnávať nemá, ale ja som to chcel vyskúšať a spravil som dnes test. Ak máte hodinu čas a idete na klasickom endure versus keď máte hodinu čas a idete na e-bajku. Aký je rozdiel, koľko prejdete, koľko si dáte jazd, koľko kalórií spálite a všetko podobné. Takže zobral som Garmin hodiny a prinášam vám výsledky. Poďme na to. Takže, metodika merania. Čo som mal k dispozícii? Garmin športové hodinky, samozrejme s hrudným pásom, aby sme mali čo najpresnejšie dáta. Môj bike Enduro Kelly Swag 50, custom vyskladaný. A samozrejme môj e-bike Kelly Steos F90, takisto custom vyskladaný. Kto pozerá Bike Mission oba bajky určite pozná. Aby som získal čo najlepšie výsledky, testoval som doma. Urobil som úplne rovnakú dráhu. Začínal som v garáži. Čiže cesta na trail, vyšľap na trail, následná jazda, niekoľko jazd, koľko som mal čas, tak aby som sa do hodiny vrátil naspäť ku garáži. Rovnako som to spravil na obidvoch bicykloch. Najskôr som išiel na endure, neskôr som šiel na e-bajku a všetko som to zdokumentoval a oba pokusy som stihol presne v 1 minúte doraziť domov, čiže celkom som sa prekvapil a dobre načasoval. Dôvod, prečo som testoval, je veľmi jednoduchý. Za prvé mi to príde veľmi zaujímavé. Za druhé som nikdy takéto niečo neskúšal, že koľko vlastne toho stihnem teda na tom e-bajku v porovnaní s klasickým bajkom. A aby som to uvedol na pravú mieru, je to trošku skreslené tým, že stále trénujem a som momentálne v celkom dobrej forme, takže na tom klasickom bajku sa vyslovene netrápim. Takže ak máte veľa sedavého zamestnania a moc nešportujete, tak to asi nebude taký výsledok aj u vás, alebo teda vo vašom prípade. Ale chcel som teda vedieť, koľko stihnem jazd. Ja ako zjazdár sa snažím voziť hlavne dole kopcom, čo je moja priorita a toho času mám stále menej a menej. Sa mi zdá, že čím som starší, tým je to horšie. Neviem, či je to tak. Takže chcel som vedieť za hodinu, keby mám čas, že mám Miška pustiť na hodinu na bike, koľko toho stihnem. Ale púšťam ma najdlhšie, nebojte sa. Tempom, akým som išiel, bolo naozaj rekreačné, nie žiadne tréningové, vysoké štvorky zóny a podobne. Išiel som rekreačným tempom, tak aby som vládal, aby som sa aj trošku spotil samozrejme. Výsledky celkovo z Garminu vám dám do videa, takže nájdete, aké tepy som išiel. A čo sa týka jazdy na elektrobajku, tak tam som šiel stredný režim, čiže trail. Samozrejme, ten sa dá upravovať, tá dopomoc, ale je to stredný režim, takže ten som zvolil a na tom som šiel kvázi celý tréning alebo výjazd. Čo som zistil, podrobné dáta z Garminu vám dáme pekne v tabulke, screenshot, ktorý mi hodinky ukázali. Najväčší rozdiel, a teda pre mňa to, čo som chcel zistiť, je, že som stihol presne dvakrát toľko jazd, čiže keď som šiel na prvý výjazd na klasickom endure, stihol som v tomto tempe 4 jazdy aj s cestou na trail a s cestou domov, bola to presne hodinka. Celkovo mi ten výšľap trval, presne som to nemeral, okolo 12 minút som bol schopný spraviť jedno to kolo. A čo sa týka e-bajku, stihol som spraviť 8 jazd za ten rovnaký čas. Nepamätám si presne, koľko mi trval jeden okruh, samozrejme dalo by sa to presnejšie vyrátať, ale to bola vlastne odpoveď, pre ktorú som si išiel, čiže to je tá úspora času, ktorú mi vie e-bike poskytnúť, keď napríklad ho nemám dostatok alebo v sezóne potrebujem trénovať čo najefektívnejšie. Čo sa týka tých kalórií, to je možno zaujímavé pre niekoho. Ten rozdiel, v oboch prípadoch to bolo niečo cez 600 kalórií, myslím, že 640 na e-bajku a 680 na klasike, čiže veľmi podobné. Naozaj je to pomerne zaujímavý údaj. Veľa ľudí hovorí, že na e-bajku sa nechudne, tak vidíte, že časovo je to úplne jedno. Akurát keby chcete doháňať e-bike na klasike, tak by ste museli makať a vtedy by tých kalórií ste spálili viac. Ale pokiaľ idete rovnaké tempo, tak vidíte, že tie kalórie za hodinu sú veľmi podobné. A hovorím, nastúpané, naklesané je skoro dvojnásobok, čiže samozrejme čakal som, že na e-bajku to bude lepšie, ale nevedel som o koľko. A čo sa týka nejakého pocitu z námahy, tak naozaj to bolo podobné, keďže som sa aj na klasickom endure šetril a na e-bajku som takisto nechal pracovať aj e-bike. Nebolo to také, že by som dúpal z celej sily. Myslím, že pre ľudí, ktorí sú starší a majú menej času, je to možno trochu voľba, ak radi jazdíte doma alebo nechodíte len do bike parku, tak je to trošku time saver alebo niečo podobné. Ale keďže som povedal, že zaujíma ma aj cesta dole, nie len cesta hore,
aj keď toto video bolo do veľkej miery práve o tej ceste hore. Jazdenie na našom traili, na e-bajku, to veľmi záleží od konkrétneho e-bajku. Našťastie ja mám zjazdiak s motorom, takže som sa veľmi dobre povozil. Čo je zaujímavé, ale čo som nemeral, je dosť možné, že by som si na tom e-bajku aj pleskol a dal by som si lepší čas, ako som dal na klasickom endure. Naozaj sa mi jazdilo veľmi dobre. Ďalšia vec, že na endure som jazdil najskôr, takže som si trať trošku najazdil a potom na e-bajku už som vedel, do čoho idem. A dal som tých jazd naozaj veľa, dokopy 12 dnes, čo som na tej Kalvárii asi nikdy v živote nedal. Takže trať som mal veľmi dobre najazdenú a vozil sa mi veľmi dobre aj na tom. Čo je samozrejme rozdiel, už som vám to hovoril, či mám voľné pedále alebo SPDčka. Pre tých, ktorí jazdia voľné pedále na e-bajku, chce to extra skill. S tými SPDčkami sa to ovládalo podľa mňa ľahšie a veľmi dobre som sa povozil. Pri natáčaní som mal flety, aby vás to nemiatlo, ak si niekto všimne, ale dáta som zbieral už do obeda sám a tam som mal SPDčka a naozaj sa mi vozilo veľmi dobre. Dnešný dôvod videa, prečo som to robil, je, že niektorí ľudia nad e-bajkom naozaj uvažujú a nevedia, možno, že či sa im to oplatí, či do toho ísť alebo niečo podobné. Nechcel som nejakým spôsobom zhadzovať klasické enduro a vychváliť e-bike. Chcel som vám poskytnúť reálne dáta od jedného človeka, ktorý sa povozí aj na tom, s čo najpodobnejšími podmienkami. Aj keď samozrejme išiel som prvý enduro bike, potom e-bike, takže možno som bol trošku unavený, ale naozaj si myslím, že to skreslenie je minimálne. Takže toto sú reálne dáta, možno trošku skreslené tým, že som športovec a stále aktívne trénujem, ale takéto sú výsledky. Myslím, že to bolo zaujímavé, bolo to minimálne zaujímavé pre mňa a ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ich budete sledovať aj ďalej, prípadne ak kliknete na odber a vidíme sa v ďalších dieloch. Čaves!